My keď sme sa naposledy, asi koncom minulého roku, rozprávali o kaštieli, tak ste teda hovorili, že by sa malo v najbližšej dobe robiť rôzne teda prípojky, plyn, elektrika a tak ďalej. Následne teda na ostatnom zastupiteľstve ste teda ako mestský úrad požiadali o schválenie teda na zobratie úveru 700 000 eur, ale teda toto cez poslancov neprešlo. Tak teda sa pýtam, čo ďalej sa bude diať s kaštieľom? Zostáva taký, aký je v tejto chvíli? No asi možno tiež bude zase čakať, pokiaľ sa niečo z neho neodlúpne a neodpadne ako teraz naposledy z toho oporného múru tam, ktorý sa zosunul. Ale neviem, ako nenáleží mi hodnotiť. Každý má právo podľa svojho vedomia a svedomia sa rozhodovať pri takomto hlasovaní. Ale skôr sa vrátim k tomu, že čo vlastne mňa akýmsi spôsobom veľmi, veľmi pobádalo ísť jednoducho dopredu s tým kaštieľom, pretože zo starého plánovacieho obdobia do roku 2021 z grantov z Európskej únie už nie sú zdroje k dispozícii. Nové ešte sme nevedeli, ani sme nevideli, že ako sú nastavované, pretože už sa to dalo na schvaľovanie niekde do Bruselu, ale vôbec sa to neodkomunikovalo čo s najširšou verejnosťou. To znamená, že nové plánovacie obdobie 2021-2027, z ktorého už sme mali vlastne teraz ísť, tak jednoducho nemám vedomosť, že by sa dali čerpať na takéto kultúrne pamiatky finančné prostriedky. A preto som hovoril, že teraz, pokiaľ nie ešte schválené nové plánovacie obdobie, tak využijeme kapacity implementačné na tomto úrade, kde máme projektových manažerov, ktorí sú vždy nositeľmi konkrétnych nejakých projektov, napríklad zdravotné stredisko, kaštieľ a podobne, vždy až pokiaľ ich neukončia, pretože máme teraz na to kapacity a finančné mesto skutočne nie je na tom tak zlé, hej, že by nezvládlo akýkoľvek úver, pretože keď poviem príklad, my sme stavali byty, budovali sme parkoviská, investície ešte mnohé iné, bežali rekonštrukcia školy a medzi tým bez problémov za 500 000 zrekonštruovali kultúrny dom a základnú umeleckú školu. Hej. Takže preto hovorím, že to mesto je v dobrej kondícii a najlepšie je, keď používate cudzie peniaze a nie vlastné, ktoré vlastne môžete použiť ako kapitálové až po záverečnom účte. To znamená, keď vám v jednom roku zostane prebytok, tak sa vám hneď klasifikuje ako kapitálový prebytok do budúceho roku. To znamená, že musíte ísť len do investícií. Ale keď si zoberiete, že vy ich, poviem príklad, neminiete niekedy v septembri, v októbri, tak keď ich dostanete do toho prebytku a do záverečného účtu, tak máte jún a zoberte si, čo vám s ním spraví inflácia, ktorá naposledy bola 2,4%. No tak tie peniaze sú platné ako mŕtvemu zimník, hej, keď ležia niekde na účte a medzi tým vám hneď z nich sa vytratí polovička na základe inflačnej nejakej špirály. Takže, alebo teda vývoja inflačného. Tak to chcem povedať, že toto jednoducho nie je celkom dobré riešenie pri rozpočtovaní a investovaní v samospráve čakať na prebytok, ktorý sa vám medzi tým znehodnotí infláciou, medzi tým vám narastú ceny, ako treba teraz po pandémii. A toto bola situácia, keď som hovoril, že poďme čo najrychlejšie do tejto investície. My sme mali pripravenú investíciu, ktorá bola fixná na 10 rokov, na 700 000, lebo ja si osobne myslím, že keď pridátam teraz tie, čo máme z grantových mechanizmov, čo sme si požiadali, to sú také malé granty, že oni nám dajú nejaký 50 000, hej, buď ministerstvo alebo iné grantové schémy. No ale s tými budeme dostávať kaštieľ 10 rokov a medzi tým sa začne na druhej strane rozpadať. Tak preto som hovoril, že poďme do úveru, pretože tento úver bol viazaný na fixnú sadzbu na 10 rokov. 3 roky sme mali na to, aby sme vysúťažili dodávateľa, zrekonštruovali to a až potom by sa začal splácať, kde hrávo sme mali ešte rezervu na našej aj nejakej dlhovej službe možno 2 milióny eur,
pre potenciálne ďalšie projekty zo štrukturálnych fondov, ktoré budú môcť byť čerpané od roku 2021. No ale vypočul som si kvázi také argumenty tam, ktoré, na ktorých som sa pousmial, že a mohlo by sa niečo iné. No, nikto nevie, tak ako, čo je toto iné? Čo je toto iné? Niečo iné, hej? To ja vždy ako prídem s 15 nápadmi a potom prosím vás, vyberte si, čo z toho chcete. A to sa jednoducho takto nerobí. To buď nehľadiac na to, že už tam sú tam dosť veľké investície v tom kaštieli. Takže oni asi niektorí zase povedali, no však ako, veď už ten havarný stav je preč a hotovo. Veď my tam máme platné stavebné povolenie, ceny ide medzi tým hore, hej? My máme kapacity, že by sme to vedeli ešte zimplementovať, zúradovať, zdozorovať, vysúťažiť a aj s dodávateľom spraviť, ale nie, my tu hľadáme nejaké dôvody, prečo nie. Ešte raz pripomením, je to národná kultúrna pamiatka. Nech sa tí ľudia spamätajú, keď niekto to ide prirovnávať nejakej cyklotrase. Pretože ako v Žarnovici, keď ide niekto používať takýto argument, veď tu v Žarnovici začína a končí 5 cyklotras. Možno to dotyčne ani nevedia. No to nikdy nebudú také cyklotrasy ako v Bratislave, hej? Pretože tam je to už kvôli dopravným zápcham, ale aj cyklotrasy tu sú jednoducho. Takže aj ten argument mi tam vôbec nesiel. Potom, keď je mesto v dobrej kondícii, tak zaplaťme, ja neviem, logopéda. No to sú typické také maniere, ako od priorít jednoducho sa odkloniť a robíte všetko a nespravíte nakoniec nič. Hej? To jednoducho takto nejde robiť. Keď sme sa pustili do zdravotného strediska, tak my sme sa s toľkými problémami tam stretli, že to som ani v pete nemal, čo budeme tam musieť riešiť. Ale teraz ako, čo sme mali? Ako, zválame po zdravotného strediska, zistíme, že je problém a teraz ideme hlavne zisťovať, kto za to môže, kto za to nemôže. Ale tí ľudia čakajú, ten projekt beží, jednoducho musíme tam pokračovať v tom. To je o tom, že musíme mať stanovené nejaké priority. Lebo to každý týždeň budeme mať nejakú inú prioritu, ja neviem, potom nič nespravíme. Preto hovorím, že keď robíme zdravotné stredisko, moja predstava je, že ho dokončíme a nech si hovorí, kto čo chce. Veď mne to už pripadá tak, ako pred tými voľbami poslednými, že keď sa niekde zišli na nejakom tom stretnutí, hej, skupinka, dali podneť na Národnú kriminálnu agentúru na všetky verejné obstarávania. No tak odniesli si za 2 kofre písomnosti, pretože oni ani netušili, že koľko obstarávaní sa tu robí za posledné obdobie. Odišli a vlastne nezistili nič. No tak ako, mne to presne už takto začína pripadať, že spochybňovať všetko, veď všetko sa dá spochybniť, tak potom povedzme, čo ideme robiť, alebo všetko spochybníme. Ja tomu nerozumiem. A to je to isté, aj ten chudá kaštiel. Veď on už zašiel takých hlumpov, že ho priviedli pomaly ku katastrofe, že sa zrúti. A my sa teraz tiež tak tvárime, že a to je málo. Ináč by som zahlasoval, ale je to málo. Hej, taký argument. Však ako dobre, tak ako vieš, či to je málo? To môžete vedieť vtedy, keď bude verejné obstarávanie. No 700 000 určite málo, lebo to je viac a pritom je to človek, ktorý so stavebníctvom asi nemal doteraz nič spoločné. Nehľadiac na to, že jeden z argumentov, o ktorom ja som hovoril, že ceny v stavebníctve teraz rapidne stúpajú. Je nedostatok stavebných materiálov, proste to vyskočilo o 20-30%, tak som hovoril, poďme rýchle a pokiaľ možno za čo najlacnejšie peniaze, ktoré sú momentálne teraz na trhu, pretože tie peniaze sú na trhu, a sú veľmi výhodné. Hej? A mesto to má bez problémov, čo sa týka finančnej kondícii, zvládnutelné. No a toto boli argumenty. A ešte raz sa vrátim. Je to národná kultúrna pamiatka. Už sme do toho dali peniaze. Mesto nemá obradné priestory vlastné, pretože spodný kaštieľ predalo, pretože tiež sa asi niekto tak rozhodoval, ako naposledy táto ukážka. Takže my nemáme ani vlastné reprezentačné, ani obradné priestory. Ale teda správame teda niečo iné. A takto dopadlo aj hlasovanie. Jednoducho, nevidel som tam žiaden racionálny argument, ale každý má právo podľa svojho vedomia, svedomia. Jednoducho, ja som prišiel s návrhom, takto sa rozhodla kvalifikovaná väčšina, že ten projekt jednoducho nedokončíme. Pretože ja som sa to snažil vždy, za celých 15 rokov robiť tak, aby tá Žarnovica išla stále
niekedy menšími, väčšími krokmi, ale dopredu. 15 miliónov do infraštruktúry investované v tomto meste, či sú to byty. Veď my sme byty stavali v období finančnej krízy, až si dobre pamätáte. My sme jediní tu dostávali byty, ale jednoducho nesmeli sme zastať, keď máte určitý potenciál tých ľudí, ktorí majú nejakú pracovnú náplň, aby tieto investície zabezpečovali, tak jednoducho musíte hľadať aj v takýchto obdobiach, ako preklenúť tie obdobia, aby sme nestratili ani rok, ani dva. Keď je to 15 miliónov, tak to je každý rok milión eur investícií v tomto meste. Hej? Ale myslím ako našich zo strany mesta, občianskej vybavenosti. Veď keď teraz si zoberieme typické, my budeme asi prví na Slovensku, ktorý dokončíme integrované zdravotné stredisko. Neviem, či nie je prvý, pretože medzi prvými sme boli a ešte neviem o tom, že by sa niekde odozdávalo. No nám, keď sa nič nestane a niečo tam zase neodpadne z pôvodných stavieb, tak by sme ho už mali mať tento mesiac ukončený. Takže ja dúfam, že jednoducho sa nič neudeje a bude to tak. Ale to je o tom, že si stanovíme prioritu a aspoň som sa snažil o tých prioritách presvedčať aj poslancov, alebo teda aspoň kvalifikovanú väčšinu, a že tadiaľto pôjdeme a bude to dobré. A tie výsledky tej práce sú. No keď mi nájdete porovnateľne malé mesto, ktoré každý rok investuje do občianskej vybavenosti 1 000 000 eur, no to sa asi dosť nahľadáte. Ale to treba rozložiť, to sa nedá ako zblázniť, pretože fakt potom sa hovorí, práce je chvatná, málo platná, nie je na to čas, nejakí podvodníci sa vám namontujú do verejného obstarávania a tie problémy vám potom ešte sú otlkané o hlavu možno o 5-10 rokov. Takže preto ja hovorím, že je to národná kultúrna pamiatka, ten nárast cien stavebníctva pomerne vysoký. Máme kapacity, aby sme zimplementovali ten projekt, proste inžinieringom dotiahli dokonca s obstarávaním, aby to mohlo slúžiť verejnosti a za ďalšie, za priateľné peniaze, pretože ja tvrdím jednu vec, že keď teraz sme do toho nešli, tak na budúci rok, keď dáme robiť, ja neviem, upgrade, alebo teda nové prepočítanie celkových tých nákladov, tak som presvedčený, že to bude o 30%, minimálne o 30% viacej ako teraz. Čož teda každý vie asi vyrátať si z tej sumy 700 tisíc, že okolo to bude viacej. A to hovorí minimálne, ako by keď sme to robili teraz. Lebo poviem príklad jasný, z novembra sme mali kalkulácie na prípojky, ktoré sa teraz budú robiť, lebo na to máme tiež grant. No a na tie prípojky sme mali rozpočet niekde na úrovni 58 tisíc plus minus. No dneska najnižšia cena je tam vysúdená niekde okolo 80. A to si zoberte, že to spravilo len z novembra skok do mája. Hej? Takže kto toto sleduje a kto s tým fakt žije, tak toto si myslím, že boli dosť logické dôvody, pre ktoré som povedal, poďme do toho teraz a za takýchto podmienok. A máme ešte veľmi veľa zdrojov na spolufinancovanie pri akýchkoľvek veľkých projektoch, a tie veľké projekty nás ešte len čakajú, to som povedal. To sú obidva rádové projekty, niekde športový areál niekde okolo 3 miliónov, tá IBVčka niekde okolo 4, keď teda sa ustali trošku ten popandemický vývoj stavbár, či nebolo, lebo tie ceny stále ešte idú hore. A čo ďalej teda, myslím, s tým kaštieľom? Pokúsite sa nejak možno zapracovať tie pripomienky poslancov? Chceli tam niektorí taký, nazvime to, prieskum u občanov, že či by priority teda, či občania chcú vôbec opraviť? Asi traja sa vyjadrili v tom, že 700 tisíc je málo, tak keď by ste teda zobrali 1 000 000 úver a predložili to teda opätovne do zastupiteľstva. Alebo teda čo bude ďalej? Ja som sa teda snažil presvedčať tých poslancov, ale ja mám taký pocit, že oni žijú touto chvíľou a tým zastupiteľstvom, lebo tam boli aj oveľa viacej tých dôvodov. My napríklad, keď by sme presťahovali knižnicu fakt teda do parádnych priestorov, asi by sme boli v okolí jediní, ktorí by sme mali prepojenie to ešte aj s tou kaviárňou, tak nehľadiac na to, že nám sa uvoľnia ďalšie prostriedky, teda ďalšie priestory, kde sme hovorili o tom, že potrebujeme posilniť aj tú komunitnú prácu. Ja neviem, kde by mohlo byť nejaké komunitné centrum pre rodiny. O tom sa dlhšie hovorilo. Dočasne toto jedno centrum je v klube seniorov. Hej.
tak už by mohli mať eventuálne samostatné, hej. Neviem, ako by sme už nazvali, možno by sa premenovali, možno sa zväčšili, ale mali sme to, chceli sme vytvoriť, alebo mali sme v programe aj vytvorenie priestorov, alebo teda zabezpečiť priestory pre prácu s mládežou, hej. Tak aj v týchto súvislostiach sme to mali pripravené, že keď sa to dokončí, tak môžeme pokračovať. A dokonca teda vyvstala aj tá požiadavka a doteraz sme tiež nevedeli nejakým spôsobom uspokojiť zo strany Základnej umeleckej školy, že oni nemajú štandardné šatne, kde si veci odkladajú. Takže tie priestory by sa boli bývali tam uvoľnili a mohli sme ďalej na tom robiť, lebo takto nemáme priestory na nič z toho, čo som povedal, ale hlavné, že tu už máme umiestnených, ja neviem, okolo 400 000 eur, no to sme mohli postaviť nejaké iné. Ale ešte raz sa vrátim. Je to národná kultúrna pamiatka, jediná hodnotná budova, ktorá ostala v majetku mesta, síce našťastie, hej, ale zase neviem, kedy sa dočka nejakého dokončenia, aby to mohlo slúžiť verejnosti. Národná kultúrna pamiatka, je to majetok mesta. My už nemáme žiadne priestory spodný kaštiel predaný, takže až sa raz rozhodne management, že už nám dlží zmluvu alebo nám ukončí zmluvu o prenajme v tých obradných priestoroch, tak budeme sobášiť asi na námestí. Pokiaľ bude dobré počasie, keď bude zlé, tak postavíme nejaký stan. No a teraz tá doba, vzhľadom na vývoj, o ktorom som hovoril, že je to doba inflácie, kapacity máme k dispozícii, sú lacné tzv. Dlhé peniaze, sa im hovorí, a mohli sme to spraviť a získali by sme priestory pre tie ďalšie aktivity, ktoré nemôžeme zatiaľ nejakým spôsobom podporiť. Takže kedy, neviem. To sa pýtam, aký bude ďalší krok? Aký bude ďalší krok? No to nikdy nepovedal. To sa len povedal, že toto nechceme. Hej? Tak neviem, čo chceme, lebo mohlo by sa niečo iné. Tak ako to neviem čo. Takže možno, že niekto príde aj s nejakým návrhom, ako bolo povedané, že teda mali pripomienky, že to je málo, tak pripravíme nejaký nový kvalifikovaný odhad podľa tejto situácie, ako idú stavebné materiály hore, ale tam zase až tie stavebné materiály, ktoré tam sa používajú, tak nemyslím si, že by mohli ísť až tak veľmi hore, pretože skôr tie materiály, ktoré sa týkali, ja neviem, nejakého takých energetických úspor, stavie, izolačné materiály a takéto materiály, tie išli dosť hore, to je pravda. A zase nie som až taký odborník, aby som to sledoval, ale viem, čo nám spravila tá súťaž, čo som vám povedal. Ceny z novembra a vyšli sme o 20% len pri takejto viac. Takže neviem povedať presne, ako by to, ale tá súťaž by to bola vygenerovala jednoducho. A že 700 000 je málo, no tak niekto zabudol na to, že 80 ideme dať na prípojky, tak to už je 780, celá stavba, 780. A ešte, keby sa vyskytli nejaké veci, tak ako vieme, dofinancovať aj iným spôsobom. No ale skutočne teraz neviem. A pokiaľ niekto príde s nejakým iniciatívnym návrhom, ja sa tomu nebránim, aj teda požiadať na ten milión, lebo Tie úverové zdroje sú pomerne teraz flexibilné, oni ani žiadne sankcie nedávajú do zmluv, že za nedočerpanie alebo neskoro čerpanie. Oni sú radi, keď tie peniaze môžu umiestniť na trh, pretože momentálne, viete, je aj v Únii natlačených toľko peňazí, že nevieme, čo s nimi a u nás na Slovensku duplom. takže neviem. No a zvládlo by mesto aj milión? Dlhodobo a spláca. Tu bola splátka, tuším, 6 000 eur mesačne. Takto. My máme dlhú službu momentálne teraz nastavenú, teda, ktorú by sme si mohli dovoliť podľa prepočtov, je 2,5 milióna. A my tú dlhú službu nemáme ani na 0,5 milióna. To znamená, ale medzi tým nám klesa, pretože ona vlastne každým mesiacom zostatok tých záväzkov klesa, takže ona klesa, takže vlastne o 3 roky my sme sa dostali na tú percentuálnu hranicu, ako sme teraz. To znamená, že bez problémov my sme kontinuálne prešli do ďalšej takéto investície a do tej istej dlhovej služby, ktorú máme. Takže preto ja hovorím aj tie argumenty tam, že potom nebudeme môcť čerpať zo štrukturálnych fondov. To vôbec nie je pravda.
Keď to niekto bude manažovať, by som povedal nejak tak, čo je ekonomicky trochu gramotný, tak to sa tu dá zvládnuť veľmi dobre. Skôr hľadáme také pseudoargumenty, alebo sa už teda asi fakt zvolebnieva, lebo tam to aj zaznelo, ale ja som sa nikdy na to neobzeral, či sú voľby, či nie sú voľby. Jednoducho, buď toto mesto pôjde dopredu, alebo zastane a budeme sa dohadovať. Nemusíme chodiť ďaleko, tí sa tam viacej vadia na tých zastupiteľstvách a keď porovnávame naše investície, kde my sme, oni napríklad ešte ani so zdravotným strediskom nezačali, my ho už za chvíľu končíme a mnoho ďalších vecí. Takže ako na mnohým takým týmto by som rád doprial, aby sa pozreli na to, ako idú tie iné porovnateľné mesta, pretože my sa nemôžeme rovnať investíciami s mestami, ktoré majú 4-krát viacej obyvateľov ako my. My musíme robiť s tými peniazmi, ktoré máme, a keď sa snažíme robiť, tak by som povedal, ekonomicky veľmi efektívne, tak sa dá ísť aj s vlastnými zdrojmi, aj s tými cudzími. Ale vždy si treba pozrieť, aby boli fakt lacnejšie ako tie naše. Lebo ja keď na tie naše čakám rok, ako som hovoril, alebo pol roka, tak inflácia mi z nich zoberie hneď. Tieto mám hneď k dispozícii a na inflácii už len šetrím. Hej. Takže toto je taká základná premisa pri tom, ako sa dá narábať s peniazmi. Kto podniká a podniká úspešne, tak vie, o čom hovorím. A ten, kto nepodniká, ale modruje na Facebooku, tak tomu môžete čokoľvek vysvetľovať. Hej. Takže asi tak.